Ahoj, tu je Stano a v tomto videu mám pre teba informácie o tom, ako jedno z najtoxickejších limitujúcich presvedčení limituje tvoj vzťah k peniazom alebo výšku tvojho bankového konta. Povieme si, čo to je, kde to vzniklo a ako sa ho môžeš hlavne zbaviť, ako ho môžeš nahradiť niečím výživnejším, čo ti prinesie viac peňazí. Takže poďme do toho. To jedno z najtoxickejších limitujúcich presvedčení o peniazoch je: bez práce nie sú koláče. Alebo kto nepracuje, nech nie je. Možno to poznáš v nejakých iných verziách, ako peniaze nerastú na stromoch, najskôr práca, potom zábava a tak ďalej a tak ďalej. Existuje množstvo variant tohto, ale to najsilnejšie, ktoré sa tu šírilo behom komunizmu napríklad, bolo: bez práce nie sú koláče. A naozaj, kto vtedy nepracoval, tak mohol ísť do väzenia. Pokiaľ viem, ja si to nepamätám, ale údajne to tak bolo. A naozaj vtedy boli tie podmienky spoločnosti nastavené tak, že museli všetci pracovať. Na základe tohto a aj tej histórie, ktorá ešte bola predtým, vzniklo presvedčenie alebo model fungovania spoločnosti, že peniaze môžu prichádzať len výmenou za nejaký čas, ktorý strávime v práci alebo ktorý venujeme nejaké činnosti. Prípadne bolo to účtované za nejaký úkol časový alebo fyzicky, že proste niečo sa vyrobilo, tak za to si dostala peniaze. Každopádne, toto presvedčenie ti bráni vymaniť sa z tohoto systému, vymieňaniu čas za peniaze. A existuje tu skupina ľudí, ktorí pochopili, že to tak byť nemusí. Voláme ich podnikatelia alebo investori, ktorí vystúpia z tohto režimu a začnú podnikať. Popisujú sa rôzne štyri kvadranty, možno to poznáš od Roberta Kiyosakiho, on to veľmi pekne vysvetloval. Prvý krok je zamestnanec, kedy naozaj vymeniaš svoj čas za peniaze u nejakého zamestnávateľa, podnikateľa, firmy, a to je vlastne prvý model, kedy naozaj zarobíš len toľko, koľko odpracuješ, prípadne máš možno nejaké benefity a tak ďalej. Druhý krok je živnostník alebo SZČO, samostatne zárobková činná osoba, kedy vlastne si stále zamestnanec sám seba, si sám sebe šéfom, ale stále vymieňaš svoj čas za peniaze, napríklad si nejaký remeselník, maliar, elektrikár, stolár a tak ďalej. A v podstate, keď nepracuješ, tak nezarobíš peniaze, logicky. Hej, to je vlastne ľavá strana toho kvadrantu. Keď prekročíš na tú pravú stranu, tak sa stávaš napríklad majiteľom firmy, kedy v podstate už nevymieňaš svoj čas za peniaze, ale máš nejakých svojich zamestnancov, ktorí vykonávajú nejakú činnosť, ktorá ti prináša zisk a peniaze. Musíš to samozrejme nejak vyrátať. A tu nie je väčšina obyvateľov. Väčšina ľudí nemá tú kapacitu zvládať niečo takéto. Hej. No a potom je tu ešte štvrtý krok, kedy si investor, alebo štvrtý kvadrant investor, a ty v podstate vtedy si napríklad kupuješ rôzne firmy alebo investuješ do rôznych firiem. To už je naozaj len malá skupina ľudí a v podstate takto generuješ zisk. Čiže už nevymieňaš svoj čas za peniaze. Každopádne, dnešná doba je úžasná v tom, že podľa mňa tu existujú ešte rôzne varianty týchto možností, kedy pochopíš, že bez práce môžu byť tie najsladšie koláče. Toto presvedčenie by som bol rád, aby si si ponovom osvojil alebo osvojila, že naozaj existujú tu dnes viaceré možnosti, ako vybudovať svoj systém, ktorý ti prináša peniaze. Poviem príklad. Keď som začínal s online podnikaním, tak sa mi podarilo vytvoriť akúsi verziu toho, že stále som vymenial svoj čas za peniaze, vytváral som svoj systém, ktorý pracoval 24 hodín denne, 7 dní v týždni, 365 dní v roku. A v podstate online podnikanie, fungovalo to všetko automatizovane, čiže nejaké veci som tam musel riešiť, ale vedelo to fungovať proste stále. Čiže som bol tak nejak napomedzi a ja nevravím, že teraz mám všetko úplne dokonale nastavené, ale mám to nastavené tak, že naozaj teraz by som si mohol dovoliť niekoľko mesiacov nepracovať. Čiže toto je pre mňa ten výsledok, kedy to máš naozaj spracované, kedy si môžeš povedať, že dnes nemusím ísť do práce a nevyhodia ma. Hej. Alebo ten biznis bude fungovať. A keď si to môžeš povedať niekoľko mesiacov, tak je to naozaj super. A to ti gratulujem. Ako som spomínal, je tu viacero možností,
ako sa toho zbaviť, tohto presvedčenia bez práce nie sú koláče. Mohlo to naozaj vzniknúť v pôvodnej rodine, v škole, v tej komunite, v ktorej sme vyrastali. A úprimne, školský systém vôbec nepodporuje ľudí, aby rozmýšľali ako podnikatelia, ako nezávislé, slobodné bytosti. Ale práve naopak, školský systém produkuje poslušných zamestnancov. Povedzme si to na rovinu tak, ako to je, pretože sa tam učíme počúvať autority, počúvame tam iba nejaký jeden názor na nejakú tému, hej, keď tam prinesieme niečo vlastné, tak za to dostaneme trojku alebo štvorku, hej, lebo to nie je v súlade s osnovami. Čiže školský systém je veľmi zastaralý, v našej kultúre bolo by fajn, keby sa už konečne nejak zmenil. Nechcel som o tom, ale to, že tým systémom prejdeme všetci, tak to vypluje ľudí, ktorí majú niektoré jednotky, niektoré dvojky, niektoré trojky, štvorky, peťky. A väčšinou, keď si pozrieš, čo sa stalo s tými trojkármi, štvorkármi a peťkármi, tak často to sú úspešní ľudia. Dnes, nie všetci, ale veľa z nich sa stalo veľmi úspešnými v podnikaní, pretože nenasledovali tie osnovy a nenasledovali slepo to, čo im hovorili autority v škole učitelia. Ja nevravím, že vzdelanie je niečo zlé, to vôbec nie. Každopádne za mňa je tam veľa zbytočných vecí, ktoré prakticky vôbec nevyužiješ v živote. Čiže, ako sa zbaviť tohoto presvedčenia je veľmi jednoduché. Veľmi jednoduché. Z môjho pohľadu, dneska je to veľmi jednoduché. A jednoducho si povedať, že dovolujem si pustiť toto presvedčenie na všetkých úrovniach času a priestoru. Dovolím si pustiť toto presvedčenie, bez práce nie sú koláče. Zároveň praktické cvičenie je napríklad sa opýtať, že kto to hovorí. Kto to v mojej hlave hovorí túto vetu? Môže to byť mama, otco, babka, detko, učiteľ, učiteľka. Ja sám to môžem hovoriť. Čiže často máme v sebe rôzne postavy, rôzne príbehy, ktoré žijeme. Lebo ty nie si ten príbeh. Mohli sme zažiť to, že keď sme chceli nanuk, poviem praktický príklad. Pamätám si, ako sme boli na kúpalisku, mohol som mať, ja neviem, 8, 9, 10 rokov, nepamätám si to. A viem, že vtedy sme neboli na tom úplne finančne najlepšie, pretože boli 90. roky a v Brezne bola obrovská fabrika, Mostáreň Brezno, možno niektorí o nej viete, alebo ste o nej počuli, a tam pracovali obidva moje rodičia. A vtedy sa dialo to, že tú fabriku sprivatizovali, takže vyhodili všetkých zamestnancov. A nedostali odstupné. Vtedy proste bola taká doba a stalo sa to, že moja mama bola vtedy, myslím, na úrade práce. Oco normálne pracoval v nejakej inej firme. Ale mamu vlastne vyhodili a nedostávala žiadnu podporu. Teda dostávala nejaké drobné od toho úradu práce. A potom, po nejakom roku a pol, nakoniec sa stalo to, že dostali nejaké malé odstupné stade. Vtedy akurát sme boli na kúpalisku a iba vtedy nám dovolili rodičia kúpiť nanuk. Pretože sme si to nemohli vtedy dovoliť. Boli sme tak na tom finančne. A jednoducho bola taká doba. Čiže mne sa vtedy som zažil rôzne ďalšie podobné situácie, že som niečo chcel, nejaké oblečenie alebo niečo, ale jednoducho mi povedali rodičia, že bohužiaľ nemôžeme si to dovoliť. Ja často potom tam vznikli rôzne asociácie s peniazmi a tak ďalej, nejdem to tu teraz rozoberať. Každopádne, každý sme zažili nejaký tento príbeh a to som chcel povedať, že my nie sme tento príbeh. Hej. Aby to možno nejak vyznelo inak, mám pre teba praktické cvičenie. Vezmi si papier, hociaký papier a štvorku a napíš si tam všetky role a identity, ktoré nie si. Pardon. To znamená, že nie si ten syn, ktorému sa otec nevenoval. Nie si tá dcéra, ktorej nikdy nekúpili šatičky, ktoré chcela, alebo nekúpili jej rifle. Hej. Nie si ani ten súrodenec, ktorého si nevšimali, lebo sa narodil mladší súrodenec. Nie si proste ten bolestivý príbeh, ktorý si zažil. Hej, môžeš sa opýtať takú zaujímavú otázku, že kto sa pýta tieto otázky? Alebo kto je za tým? Kto je za tou rolovou identitou?
Hej, táto otázka ťa tak ako zastaví, že čo? Lebo ty nie si tie príbehy, ktoré o sebe rozprávame, ale my ich často žijeme. Desiatky rokov po tom, čo sa stali, ale je zbytočné ich žiť. Čiže takisto tá otázka, kto to hovorí, že bez práce nie sú koláče. Napíši to všetko na papier, vezmi ten papier, zapál ho. Normálne celý ho zapál. Aby ten oheň transformoval všetky tie role a identity, s ktorými si spojený alebo spojená. Toto je jednoduchý rituál, ktorý funguje podľa mňa na tej podvedomej úrovni. Každopádne je dobré potom nahradiť to presvedčenie novým, ako je napríklad bez práce sú tie najsladšie koláče. A kto nepracuje, nech je najviac. Alebo vymyslí si, čo ti tam pasuje. Každopádne chcel som povedať to, že keď zmeníš toto presvedčenie v sebe, vo vnútri, tak budeš môcť potom začať budovať systém. To môže znamenať, že nahráš CDčko, naspievaš CDčko alebo nejaké hudobné dielo a začneš ho predávať na internete. Alebo namaluješ obraz, prípadne natočíš nejaký online kurz na nejakú tému a môžeš to predávať. Hej. Alebo investuješ do nehnuteľnosti, investuješ do umenia, do starých obrazov, investuješ do nejakých drahých kovov, investuješ do kryptomien, investuješ do akcií a iné spôsoby, ako môžeš investovať a jednoducho necháš svoje peniaze pracovať za teba. Buduješ systém. Toto bolo obrovská zmena paradigmy a videnia sveta, kedy som pochopil, že peniaze nemusia prichádzať z práce. Nemusia prichádzať z toho, že svoj čas vymieňam za peniaze. Ale prichádzajú zo systému, ktorý som vybudoval. Čiže toto jedno presvedčenie, keď zmeníš, že peniaze sa dajú zarobiť len prácou alebo výmenou môjho času, tak ti to zmení život. Lebo potom pochopíš, že máš páku. Môžeš napakovať systém, napríklad privedieš na svoj web 100 ľudí, tak zarobíš toľko to peňazí. Keď tam privedieš 1000 ľudí alebo 10 tisíc ľudí, tak to pákuješ a násobíš to. A toto je jedna vec, ktorú musíš najskôr pochopiť predtým, ako to začneš robiť. Lebo sa ti môže stať to, čo sa stalo mne, že som bol kvázi slobodný. Myslel som si, že som slobodný, lebo som pracoval vo svojej firme, ale nebol som slobodný. Keď som prestal pracovať, tak tá firma nemala výsledky. Hej? A potom som pochopil, že toto je niečo, čo ma veľmi brzdí a musím toto zmeniť v prvom rade. Tak som začal budovať systém online podnikania, respektíve teraz aj investovania. Možno si videla príspevky, ktoré som tu dal pred pár dňami o investovaní do kryptomien. Momentálne mi to dáva zmysel, bo je to môj príjem a pochopil som, že prečo som to nerobil skôr. Nechápal som to až nejak proste som dozrel do nejakej úrovni vedomia, kedy som už pochopil, že naozaj nemusím vymeniať ten čas za peniaze. A keď to pochopíš, tak potom ti tie príležitosti prídu do života. Ja nevravím teraz, že to má byť zrovna toto, o čom hovorím. Každopádne je toto ten najdôležitejší krok, čo môžeš zmeniť, je zmeniť to presvedčenie bez práce nie sú koláče na presvedčenie bez práce sú tie najsladšie koláče. A je v tom ohromná sloboda, to ti garantujem, že keď to raz vyskúšaš, už nebudeš chcieť ísť naspäť. Hej, už keď zažiješ to, že si ráno môžeš povedať, dneska nejdem do práce, dneska chcem zacvičiť, alebo dneska sa idem venovať deťom, alebo svojmu partnerovi, svojej partnerke, alebo sebe. Dneska idem na túru, lebo mám na to chuť. A nikto tu není, kto mi bude diktovať, že musím ísť do práce. A ja prajem každému, aby si toto zažil. A v mojej verzii reality, v tom novom svete, ktorý sa práve teraz tvorí, z môjho pohľadu toto je realita každého jedinca, kedy si môže vybrať, že nejde do práce. A ja verím tomu, že takýto svet tu bude onedlho. Neviem kedy. Záleží to samozrejme na dostatočnom počte ľudí, kedy sa prebudia a vystúpia z toho, z tej hypnózy, že musíme chodiť do práce, aby sme zarábali peniaze. A keď to pochopí väčšina ľudí, začnú prejavovať samých seba do toho sveta, svoje poslanie, svoje dary, svoje talenty, tak sa zmení všetko. Aj zmení sa to, že
niekto otročí na niekoho iného za nejakú minimálnu mzdu. Je to samozrejme každého individuálna cesta a ja som tu od toho, aby som ukazoval ten príklad, že sa to dá, dá sa to na Slovensku, dá sa to v mojom príklade ako chalan z dediny, ktorý nemal žiadne extra podmienky na štart, ale vybudoval sa úplne od nuly. Hej? A s tým, že proste nikto mi nepomohol. V začiatku vybudoval som to úplne sám. Čo samozrejme tiež je nejaké limitujúce presvedčenie, že musím byť na všetko sám. Dneska už by som to robil inak. Nemusíš byť na všetko sám. To je tiež blbosť. Čiže, asi takto. Takže keď to celé zhrniem, zmeň toto jedno presvedčenie o peniazoch a o tom, že musíš vymieňať svoj čas za peniaze, začni budovať systém tvojich pasívnych príjmov. Začni budovať systém, ktorý ti prináša peniaze. Hej. Ak máš záujem, ak ťa zaujalo napríklad to investovanie do kryptomien, ozvi sa mi, napíš mi komentár po toto video, daj mi like, alebo proste napíš mi správu, viem ti pozdieľať informácie, ako začať, aj s malým vkladom, ale proste začni si to, budovať to portfólio už dnes. A o niekoľko rokov uvidíš, že toto bolo presne ten moment, kedy sa ti zmenil život. Verím, že toto video bolo pre teba prínosné. Napíš mi, čo si o tom myslíš, ako to máš ty nastavené a budem sa snažiť prinášať ti ďalšie takéto uvedomenia a videá. Maj sa pekne, ahoj.